Počas zimnej sezóny pociťuje mnoho psov rovnako ako ich majitelia zimu. Už síce máme po snehových radovánkach, ale práve sneh, ľad a mráz bol počas posledných mesiacov pre štvornohého miláčika nebezpečný a mohol spôsobovať zdravotné problémy. Tak ako aj u ľudí, podobne aj u zvierat, je tá záťaž na ten organizmus trošku vyššia vzhľadom na to, že aj toho slnečného žiarenia je menej, nedostatok niektorých vitamínov, minerálov, takže to môže viesť k takému celkovému oslabeniu a tým vlastne je organizmus aj zvierat, psov a mačiek náchylnejší na rôzne infekcie. To zimné obdobie je tak opäť ako u ľudí, typické hlavne tými hornými dýchacími cestami alebo problémami s hornými dýchacími cestami. Takým veľmi častým ochorením u psov je tzv. Infekčná laryngotracheitída, alebo teda zápal tých horných dýchacích ciest, čo je vírusové ochorenie primárne. Veľmi infekčné a ľahko prenosné medzi psami, to znamená zo psíka na psíka priamo kontaktom, vykašliavaním, kýchaním sa môže ľahko preniesť. Môže mať rôzny priebeh od jednoduchého až po nejaký závažnejší zápal pľúc, pokiaľ sa tam pridruží aj bakteriálna infekcia. Takže toto je jedno z takých veľmi bežných. No potom sú to tráviace ochorenia. Sú určité skupiny vírusov a baktérií, hlavne teda tie vírusy by som spomenula, ktoré ľahšie prežívajú alebo potrebujú pre svoj životný cyklus nižšie teploty toho vonkajšieho prostredia a tým pádom to zimné obdobie je vlastne typickejšie pre takýto výskyt ochorení. Prejavujú sa samozrejme zvracaním, hnačkami rôznej intenzity, nechutenstvom, apatiou u postihnutých zvierat. U mačičiek takisto tie horné dýchacie cesty, rôzne zápaly nosových dutín, ktoré sú typické kýchaním, výtokmi z nosa, výtokmi z očí. To je také najtypickejšie. Možno ešte by som spomenula, hlavne v rámci tých vianočných sviatkov, zimných období, takého toho prekrmovania jedlami alebo teda krmivom, ktoré nepatrí do žalúdka psa alebo mačky. A toto je potom dôvod opäť tých tráviacich problémov. Samozrejme, tie nároky sú zvýšené tým pádom, pokiaľ je nejakým spôsobom oslabený ten organizmus. A určite je vhodné, zvlášť po prekonaní nejakého ochorenia, aby k tomu, že zviera dostáva kvalitné krmivo, či pes, či mačka, aby dostal ešte nejaké vitamínové, minerálne doplnky, výživové doplnky, ktoré zlepšia ten imunitný systém, ktoré skvalitnia vlastne celkový ten metabolizmus u zviera. Ešte z hľadiska možno toho oslabenia, alebo veľmi často sa stáva, že hlavne u psíkov, ktorí sú väčšej konštitúcie alebo väčšej stavby tela, väčšie plemena, majú často problém s pohybovým aparátom. A zvlášť u tých, ktoré sú držané v tom vonkajšom prostredí, keď je tá teplota nižšia, predsa to podchladenie alebo to chladnejšie prostredie môže negatívne vplývať, ak sú tam nejaké predispozície na ochorenia pohybového aparátu väčšinou klobou. Takže aj tie doplnky výživy, ktoré obsahujú zložky, ktoré posilňujú ten pohybový aparát, tie klby, sú určite doporučené v rámci tej prevencie alebo tých teda podporných opatrení u takýchto zvierat. S prvými jarnými lúčmi slnka a predĺžujúcimi sa dňami prichádzajú aj dlhšie prechádzky s psom v prírode. S týmto jarným počasím začína hlavná sezóna kliešťov, ktoré vedia znepríjemniť život. Tá jarná sezóna, to prebudzanie prírody prebudza aj tie rôzne parazity, ktoré sme už spomínali, ktoré sú rizikové blchy, kliešte, hlavne tie kliešte, ktoré teda prenášajú rôzne ochorenia. Aj keď treba povedať, že ten výskyt aj počas tej uplynulej zimy, aj celého roka, z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že je už viac menej celoročný. Že naozaj aj v tom januári, aj v decembri som mala pacientov, ktorí mali kliešťa, takže chceli prípravky, ktoré by ich ochránili alebo ošetrili ako prevencia pred týmito parazitárnymi infestáciami. Majiteľov psov čakajú obdobie plznutia. Ako ho čo najlepšie zvládnuť? To plznutie je áno, typické sezónne. To znamená, že naozaj v tom období, keď dochádza ku zvýšeniu teplot vo vonkajšom prostredí, dochádza ku zvýšenej strate srsti. Zvieratka, ktoré sú držané v byte,
zase to majú trošku inak. Tým, že tá teplota v tom byte to vykurovacou sezónou je rozdielna a musia sa vlastne tomu prispôsobiť. Takže veľakrát to majitelia aj pociťujú trošku ako problém takéto celoročné plznutie u takýchto zvierat, ktoré sú držané teda v tom vnútornom prostredí alebo v tých bytoch a domoch. Čo sa týka toho prirodzeného poznutia, alebo ako to nejakým spôsobom ovplyvniť alebo pozastaviť, opäť sú výživové doplnky, ktoré zlepšujú vlastne tú kvalitu, rýchlosť toho presrsťovania. Najmä sú to prípravky, ktoré sú s obsahom omega mastných kyselín, omega 3, omega 6, potom nejaké zinkové doplnky výživy. Tu by som povedala, že je určite vhodné zvoliť veterinárny prípravok, ktorý je určený pre psa, pre mačku podľa jeho hmotnostnej kategórie, pretože to zloženie, ten pomer jednotlivých prvkov je vybalancovaný alebo vytvorený tak, aby bol čo najvhodnejší vlastne pre toho psíka alebo pre tú mačičku. Pes potrebuje každodenný pohyb a práve prechod zo zimy do jary je na to ideálnym obdobím. Doktorky veterinárneho lekárstva Janky Gálovej sme sa tak pýtali na tipy a rady, ako sa so štvornohým miláčikom pripraviť na jar. Tak starať sa o to zvieratko tak, ako aj po celý rok, dať mu kvalitnú výživu, dať mu dostatok pohybu, to je veľmi dôležité, aby to zviera bolo aktívne, pretože po tom zimnom období naozaj aj u zvierat vidíme, že tá váha ide výrazne hore, pretože ten pohyb je obmedzený, opäť zvlášť u tých psov a mačiek, hlavne u psov, ktoré sú držané v byte. Takisto zvoliť prípravky najvhodnejšie alebo výživu a krmivo najvhodnejšie podľa vekovej kategórie, podľa váhovej kategórie, podľa toho, či to zviera je vykastrované, či nie je vykastrované, pretože ten metabolizmus je výrazne rozdielný podľa týchto jednotlivých kategórií. Takže čo najlepšia starostlivosť a dať to, čo vlastne dáme sebe, ale určené pre tých domácich miláčikov.